Zlato, zas mám déjà vu. Opäť mám pocit, že sa so mnou nebavíš. Pekné od teba, že si tak všímavý. Ty si vážne myslíš, že mi nevadí, že stále si píšeš s ostatnými ženami. Tu máš, len sa pozri, že tam nemám nič. No tak baby, veď ja som nič nespravil. Nerozumiem, prečo musíme mať tieto debaty. Tak ty nevieš, bože, ty si príšerný. Nie, stále neviem čítať tvoje myšlienky. No ani neviem, čo z toho celého vybrať skôr. Ale najprv povedz, kde si včera bol. Baby, s tebou posteli celú noc v tvojom objatí a nikam som sa nepohol. A čo sa mi snívalo? Čo si robil v hoteli so svojou sprostou bývalou? Prosím? Do teba stále zamilovanou. Aha. Tá špína stále nechce odísť z mojich snov. Čo? A sny sú prepojené s tou realitou. Tak tebe pekne musí